Rizika augmentácie. Infekcia. Infekcia je pri každej operácii komplikácia číslo 1. V snahe predísť tejto infekcii pacientka hneď po uspatí dostáva útočnú dávku antibiotík do žily, takže vlastne v čase, keď sa operuje, je už v krvi účinná hladina antibiotík. Po operácii dostáva recept s antibiotikami a od bolesti. Pokiaľ sa vyskytne infekcia, tak je to problém, nakoľko na 99% musí ísť implantát von a po pol roku nová operácia a nový implantát. Postihuje 1/4 až 0,5% operovaných pacientiek. Znamená, že 1 z 200 až 400 má infekciu. Boja sa toho ako čerta aj pacienti, aj lekári, takže v snahe predísť vzniku infekcie sa počas operácie menia rukavice, to znamená v jedných rukaviciach sa vyrobí priestor, ktorý pre implantát. V okamihu, keď sa ide otvoriť implantát, sa dajú nové rukavice a už sa vlastne nedotýka pacientkynej kože. Plus na kožu sa nalepí taká špeciálna fólia, ktorá vlastne zabezpečí klzanie implantátu po fólii a nie po koži. Nakoľko z kože sa môže z potnej žľazy, mazovej žľazy, vlasového folikulu, z tých hlbších kožných štruktúr vymasírovať niečo, čo sa volá biofilm a ten vlastne spôsobí tú infekciu. V snahe toto eliminovať sa používajú tieto opatrenia. Ako minimalizovať riziko počas zotavovania? V zásade je nevyhnutné dodržiavať pokyny doktora na obmedzenia, nič ťažkého nedvíhať, nenapínať prsné svasle, neplávať, necvičiť, neposilovať. Taktiež počas akútneho hojenia tých 14 dní sa nesmie dostať na ranu voda, nakoľko by mohla vzniknúť infekcia. Dnešné implantáty sú bezpečnou záležitosťou, ich vývoj prebieha viac ako 100 rokov a nejde o žiadny nový módny trend, ide o vyspelú technológiu, ktorá sa rozvíja pomerne milovými krokmi, aj čo sa týka obalov, aj čo sa týka náplní implantátu. Estetické rizika po operácii sú pokles prsníkov smerom dole, nakoľko čím väčšie sú prsia, tým viac ich gravitácia ťahá smerom dole. Takisto s vekom sa mení aj pružnosť kože, jej elasticita a nemení sa k lepšiemu, ale k horšiemu.